Či ja tu nemám auto? Kde mám auto? Zdravíčko, fešáci, prosím vás, vie niekto po mňa dojsť na motelík, lebo nemám tu autíčko? Ale když počkáš 5 minút, tak ti tam zajedu s opraveným fárem. S mojím? S mojím. A moje kedy bude opravené? To ja viem. Ty máš nejaký auto rozbitý? No však to čo si má najebalo mňa zo zadu. Jaj? Vieš čo, mám tu ešte jedno auto zaparkované, tak idem do pawn shopu. Dobre, môj. Vedel by si najprv prísť pre mňa pred nemocnicou, tiež nemám auto. A kde si? Pred nemocnicou. Dobre, idem tam. Ďakujem krásne. Ja neviem, čo s tým je, ja sa to ale nevyznám. Ja viem, že idú rýchlo a sú pekné a sú drahé, to je všetko, čo viem o autách. No, toto ani nevyzerá pekne, ani nejde rýchlo, ale inak hej. Toto je také, že fake it till you make it auto. Takže by sme mohli doniesť nejaké šperky, nejaké diamantíky, poznáte ma, chápete? Parádička, to nás veľce zaujíma. No samozrejme, všetko licencované, to hádam, máme všetky jasné z papierik, my doneseme všetko. Viete, že vám poviem tak, že mňa absolútne nezaujíma nejaký zra papieriku, mňa zaujíma kvalita toho šperku a kvalita toho diamantiku, jak je vyrezaný, jak sa lehce a tak ďalej, či je tam punc, či tam není punc, či tam raznica, či tam není raznica, aká je tá raznica, či je pravá, či je nepravá. Mňa nezaujíma, či ste to niekomu ukradli, či ste to niekde zobrali alebo našli, alebo babku ste onej pleskli kladivom po hlave a ona tam chrčala a vy ste vybrali šperkovnicu. Pozrite sa, to mňa nezaujíma. Ja som obchodník, mňa zaujíma produkt a vy vás zaujímajú určite peniaze. Tak to vám to poviem. Je to tak, že tak, takže ne, ste jednoduchý človek, ako tak vidím. Tak... Prosím! Jednoduchý! Jednoduchý, tak sa ne v obchode, chápete? Idem rovno na rovinu. No, ešteže. Nechodíte okolo horúcej kaše a rovno... Je to tak. Ne, ja nerad chodím okolo horúcej kaše, lebo horúca kaša, keď okolo nedlho chodíte, tak vychladne a potom už nikoho nezaujíma a nikomu nechutí. Dobre, chápem. A okrem týchto šperkov sa bavíme ešte o akých veciach? Viete čo, ak by sme boli že veľkí kamaráci, tak by sme mohli donesť tak na nejaké to železo, ak má. Železo, no tak ale s týmto môže byť trošku problém, lebo je rozdiel železo a železo. Môže byť železo, že je nejaká p***ná trubka, niekde čo ste u starej Blaškovej z hajzlu, alebo môže byť železo nejaká rýchlopálna zbraň automatická, z ktorú keď mi tu policajti nájdu, tak majú akurát tak narvu do prdele a spúšťu spúť na automat. A viete čo zo mňa potom zostane? Čo zo mňa zostane? Pán Viktor, čo zo mňa zostane? Niečo. No sračka zo mňa zostane, hovno, nič. Čovina, budem celý rozflakaný tam po tom obchodíku. Hej, ja mám pocit, že ten týpek akoby nás práve. Ktorý? Ten z klobučíku? To bol? Prečo? No ja neviem, ako mne nepípl, že by prišla faktúra. Čakal, a čo no? Si zobral? Jak si to... No baseballku, no... som bral mi telefón. Ty si mu dal svoj telefón? Ja som ho... Prečo? Prečo si mu predal tvoj vlastný telefón, ty drbové, tam máš čísla na nás a všetko? Však som to vymazal, som si vzal simku. No ja grcám. Počúvaj. A na čom on došiel? Na aute alebo na čom? Ja neviem. Zdravíčko páne, vítajte v pawn shope, ako vám pomôžeme? Šéfku, ja by som chcel kúpiť nejaký zlatý prsten alebo niečo, čo máte v ponuke, také dobré. Máme v ponuke aktuálne 5 nádherných prstenkov, sú to starožitnosti, veľmi cenné, majú tam originálne punci, originálny rok výroby, tuto kolega sa už o vás postará. On mu predá, čo sme kúpili za $300, tak on mu to predá za 50 tisíc. Ale zdravíčko, chcel som vám volať. Áno. Parádička. Počúvajte, ale s vami sem vždycky dojde toľko ľudí, že to je normálne neskutočné. Aké vojenské meče? Čo vás? Bajonety? Vojenské meče potrebujem. No to sú bajonety. To nie je bajonet, ja potrebujem takú poriadnu... Takú kudlu? Meče. Takú poriadnu kudlu? Takú šablu, takú. Jak mali Turci, jak Sandokan? Počkaj, šablu, jak Sandokan, presne. Dajte mi sekundičku, ja musím osloviť svojho kolegu, lebo neviem kam odbehol. On vám predá. Všetko. Aj obličku. Dobre. Aj obličku jeho vám predá. Okay. Za dobrú cenu. Abo viete čo, počkajte, ja sa pozriem, že čo tu máme. A už je tu. Maugli. Ja, to je tento fešák. Mauglinko, prosím ťa, tuto páni si prišli pýtať vojenskú kudlu. Máme niečo také? Jo, momentík, no. Paráda. Dobre, máš to tam. Ja mám také Rolexky. Rolexky máte, hej? No, viete mi ich položiť tu na pultík? Wellington. No počkaj, to nie sú Rolexky, to sú Wellington hodinky. To mi babka do p***a povedala, že zjedila. Babka zjedila takéto fešacké hodinky? No, povedala, že to má, že to si mi p***ky bola na tej smrteľnej posteli. No. Si mu tam niekto chrápe, ty p***ky, či čo? To ste počuli, ty p***ky. No počúvaj, Malin, potrebujem auto opraviť.
Akurát. Že som šikmo vokajný znamená, že som Japonec a pracujú v dielne, sakra. Ne, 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 však ja som myslel, že poznáš voľa koho. Bratranec môj, ja v dielne. Ale to isto znamená. Takže poznáš niekoho, kto je mechanik, ne? No, ale... Takže to v podstate znamená, že šikmo vokajný, je to Japonec. Takže som sa nemýlil. Môj inštinkt je, bol pravdivý. No, klasický kolonist. No, prosím. Vyhlávam, halo. Môžete si to skúsiť, ja si chcem toto. Fakt, môžem? Určite, ho demknú. Ježiš, to by bolo parádne. Hneď sa vrátim. Určite. Ja mám tam svoje auto, takže nebojte sa. Lin by ma poslal oné do Vietnamu na rikši. No, to by zletel hodne rýchle, no, prieč je migrač. Ty ko***, je... Tak to mi zec kár, kamarát, to čo je za auto? Idú na co? Ne, opováš. Juj, ty ko***. Jo. Nenabúrej to, je. Čo ti je... To vôbec nebrzdí. Pi***i! Fú, kamará, toto keď... Toto keď niekde... Ne, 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 ne. Prosím. Ja to mám na starosti, ja... Ne! Ja vidím! Ja Maugli! To p***i, Maugli. Jerry, 10 metrů se s tým projedu. Či sam... Boural som snad niekdy, videl som niekdy boural. Maugli, jak to rozje... Hovorím, že idem do piče odtiaľ to z tohto mesta okamžite. Dobre, už stačí, už stačí, už... Ty k***o! Neveríš mi, Jerry? Verím, prosím! Nechoď v protismere aspoň, ty jebnutá hlava. Jedem. Padle. Ne? Húkajú, stop. Ty tam boli policajti. Nebyli. Čo ti jebne na grcanie? Presadíme sa, presadíme sa. Jo, jo. Ty k***. Ty si... Toho si nevšimne. Maugli. Ja sem brzdí, ono to nebrzdí. Děli, ja přísám, že sem brzdí. Maugli. Víš, koľko to bude stáť? To si nevšimne. Víš, koľko to bude stáť, Maugli? Toho si nevšimne. Jakže si to nevšimne? Zaparkuj to tak, že táto strana bude pri stene. No, ano, ano. Ja to zaparkuju dozadu, proste. Vem si to. Čo ti? A vem si to. Teraz si to mám vemúť. Počúvaj ma, ty to budeš vysvetľovať, ne ja. Jo, ja to vysvetlím. Kvíľu. Ja to vysvetlím. Kvíľu. Je mi to veľmi ľúto, slečná. Nájdi si ti frajerku. Vypij tu už, Maugli! Tá dievčina, ktorú si ty mal hrát. Vypij to už. Vypij to. Vypij to. Ale musím to vypriť. No, už ne, už to nehraje. Poslouchejte. Jedeme. Jo, a jedeme po, jakoby, jedeme tady po městě. A najednou prostě jedou policajti, jo? A naháně nějakýho šílence na křižovatce. A já už jsem byl v té křižovatce, on je na červenou a drobet mi tak jako štrychnul levej bok. Jo? To budu brát tak, že ono to auto je takový jako svěžnější, že to bylo prostě omylem. Svěžnější a moc nebrzdí. Je trošku svěžnější. Prostě to musíte se s tím naučit. Slečna, já jsem, že mihalnicou na oku dal normálně na plyn pedál a ujebalo ma do stratosféry. Papa, dobrou noc, majte se.